Nachádzame sa preto pred úradom vlády, kde pravidelne zasadá vláda, ktorá ale nerieši túto krízu s vysokými cenami potravín. Robert Fico na začiatku tohto roka povedal presne toto. Povedal, že budú úplne konkrétne položkovito riešiť každú potravinu, ktorá by im utekala cenovo nahor, ale vidíme presný opak. Máme tu nárasty cien potravín o 30, 50, 70% oproti susednej krajine a Robert Fico nerobí vôbec nič. Toto je citát z rozhovoru z januára, ktorý vyšiel 1. januára, hneď tento rok, a je to symbolické, pretože v rovnakom rozhovore Robert Fico povedal, že ceny potravín budú jeho priorita číslo 1. Čo sme uvideli? Priorita číslo 1 pre vládu Roberta Fica bol promafiánsky balíček, bolo znižovanie trestov za korupciu, vôbec sa nesústredili na potraviny. Práve naopak, úplne na ne zabudli. Julo Jakab, ktorý stojí práve vedľa mňa, bol vedúcim úradu vlády v období aj v roku 2022 a v tomto období sme potravinárom my pomohli najviac. Dali sme im 18 miliónov na to, aby mohli byť ceny potravín nižšie. Táto vláda na nich úplne zabudla. O riešeniach vám radi povieme na budúce. To, čo je dôležité, aby ste videli, že vláda robí len sľuby, ktoré neplní, zabúda na potravinárov, zabúda na farmárov a ceny potravín nám utekajú, sú až častokrát rádovo niekoľkonásobne vyššie ako u iných krajín a v Poľsku uleteli už naozaj do neba, čoho je dôkazom aj rovnako identický nákup v rovnaký deň v rovnakých potravinách. Takže ak sa chcete spoliehať na to, že Robert Fico vyrieši tento problém, tak ste sa doteraz spoliehali márne a my budeme pravidelne robiť túto aktivitu a ukazovať tejto vláde, kde zanedbala svoje sľuby a budeme tlačiť na to, aby priniesla nejaké riešenia, ktoré tie ceny potlačia dole alebo zlepšia postavenie potravinárov, ktorí potrebujú byť viac konkurencieschopní. Máme riešenia a budeme čakať, s čím príde Robert Fico.